Vieš, čo všetko je iné na mojej KTM-ke? Poď sa pozrieť. Začneme hlavnou časťou, čo je motor. Ten má ladený od Tomasiniho, je tam iná riadiaca jednotka pod sedačkou, je tam druhý strekovač. Výfuk mám tiež od Tomasiniho, vlastne tento zvod je jeho, ktorý ide úplne tesne okolo chladiča, lebo inak je tam taký ten ohyb. Koncovka HGS, je tam Hinson spojka, ktorá je na štartoch tvrdšia a lepšie tak odpalí z rampy. Teraz sa presunieme na perovanie, ktoré mám od Lubora Kaňu. Predok tam je jeho tlmič Kaňa, zadok tam je Solva. Toto perovanie mám nahodené v X-Trigoch, v sedačke mám tvrdšiu penu, poťah používam Cross X, lebo má dobrý grip a vydržal mi asi zo všetkých značiek, čo som skúšal najdlhšie. Na tejto motorke mám nahodené sériové kola, lebo na týchto pôjdem ráno tréning a kvalifikáciu, ale inak používam Hany, ktoré sú pevnejšie a vydržia viac. Pneumatiky na tréningoch a na závodoch používam Dunlop. Oproti sérii tam mám aj iné stupačky, tieto sú MX 711, na ktorých lepšie drží noha. Vzduchové filtre používam od Multier, ktorí sa mi starajú o race service a vlastne všetky kvapaliny v motorkách používam od Motorex. Na riaditkách mám nahodené Garmin hodinky, toto je konkrétny model Garmin Instinct, ktorý má dobrú výdrž baterky a sú hlavne dosť odolné, takže ich tak rýchlo nerozbijem. Na riaditkách mám ešte nahodené aj blastre a slúži to proti kameňom na závodoch. Tu mám kryt podmotor, ktorý je taktiež z KTM-ky a už sa mi ho podarilo párkrát vytratiť, tak už tu mám radšej pásky, že keby odpadne nejaký šrob, tak aby to tam držalo do konca jazdy. A toto je len časť úprav, celý zoznam a ceny nájdeš vo vlogu na mojom YouTube.